Nebo ne, no. 60, to presne na mňa. Za 60 litrov, presne. Vidíš, jak dělají váhu šampioni? Vyspíme sa, zajtra sa ozvážime a sobotu ideme zabíjačka. Rosa Gomena ist eine Strikerin, eine sehr starke Kickboxerin. Wir haben beide einen ähnlichen Background, wir sind beide eher Striker. Deswegen erwarte ich von ihr auf jeden Fall auch, dass ihre Stärke im Stand sein wird und sehe eher ihre Schwäche auf dem Boden. Aber ich erwarte auf jeden Fall eine Schlacht im Stand. Sie ist ja jetzt wirklich in der direkten Vorbereitung auf Prag und ich muss sagen, sie macht es wirklich gut. Sie ist sehr konzentriert, fokussiert, gibt wirklich 100%. Sie ist einfach bereit, wirklich alles zu geben für ihren Traum. Also ich glaube, wir werden schon noch was von ihr hören in Zukunft. Ich will und ich werde auf jeden Fall der nächste Champion in meiner Gewichtsklasse bei Octagon sein. Das Schöne an Alina, man sagt ihr was und sie kann es umsetzen. Das ist also eine Gabe, das hat nicht jeder. Ja? Also viele bekommen im Kampf Tipps von ihrem Trainer, können es aber dann in dem Moment gar nicht umsetzen. Und das ist bei dir wirklich sehr gut. Man sagt dir was und die setzen es gezielt ein. Also das fand ich schon bemerkenswert. Um Champion bei Octagon zu werden, muss ich auf jeden Fall weiter genauso hart wie jetzt trainieren und noch härter. Ich werde auf jeden Fall immer mein Bestes geben. Ich will immer gegen die Beste kämpfen und ich denke, so ist es auch der richtige Weg, Champion zu werden und den Gürtel zu haben. Ahojte, takže nachádzame sa na Pažijskej ulici, keď som v Prahe, tak veľmi rád sem chodí a presne sme teraz u môjho veľmi dobrého kamaráta Ala. Ideme dovnitř. Preto sme tu, aby som sa sám odmenil. Nepozerám na ten výsledok, čo dopadne, ale odmenil, že som prežil tú celú moju prípravu, že som schudol tú prípravu, že som vlastne dostal nejaké bravčovej formy, do nejakej formy, jak som a zdravotne som výborne a idem sa odmeniť. 7 000 a 6 euro. Ne, to je v eurech. Nebo ne, no. 60, to presne na mňa. Za 60 litrov, presne. No. Ešte kríž do toho. Akože vnímam to už, že ten zápas sa blíži a veľmi sa tomu teším, prisahám, že takto som sa dávno netešil vlastne. Proste viem, že som urobil všetko maximum preto, aby ten zápas mi vyšlo a že vlastne nič horšie ma nečaká, akú cestu som mal do toho zápasu. Takže to je pre mňa fakt, že zápas je odmena. A Týlko! Pojďme, jak se máme, ty Ty meči, jak já do piče. Dobrý, co ty? Dobré. Ty ale fakt, ty kámo, podívej se na nás, ty No. 93, ty vole. Meči, aj si Něco, vyšší. hele, něco dobrýho jsem vzal, když a Patrik nechce, ty vole, když... Ale ty si vyrástol, more. Teďka jsem projíždil Eden a viděl jsem ten jako banner, fakt jakoby je to hezký a já jsem bral teďka oblek a taková paní asi 60 let přišla za mnou, já vám fandím. A to jako prostě fakt jakoby, to je dobrý tím, že prostě zapasím, i když nikomu nebude líbit, že doma. Prostě jako všude to je, všude o tom mluví se, jakoby je to prostě, je to hezký, takže děkuju tebe celému Octagonu, že to děláte a prostě moc si těším na tento turnaj, celý na tu atmosféru a myslím si, že je to ještě větší, než jako minulý rok to bylo. No naše čísla jsou absolutně rekordní. Prostě. Ve všem je to daleko výš, než to kdy bylo. Takhle, teoreticky, tam se jedná o kolik? O 7 plotů, takže 7 kluků vezme jeden plot, tam ti garáž. Ale spíš pojďme dodělat ten seating úplně, že to je za mě priorita. Ja sa tuto idem trošku popohnať týchto chlapcov, aby nám to tam konečne povešali, lebo teraz toto nám bráni v tom seatingu okolo klece.
Je čtvrtek, 2 dny do turnaje a něčem jsme napřed, něco jsme trochu pozadu, nemyslím, že jako zásadně dramaticky. Taková ta klasika, žádný větší problémy, nepředpokládám ani, že to nejsou. Něco menšího samozřejmě řešíme vždycky za provozu. Je to opravdu velikánský turnaj, který nás vlastně něčím vždycky umí překvapit, ale doufám, že ničem zásadním. Keď človek proste má vytúžený ten cieľ a má nejaký plán urobiť tú váhu a hlavne, že mám nastavenú stravu, mám nastavených dobrých ľudí okolo seba, takže vlastne profesionálov, tak tá váha ide určite ľahšie dole. Ja som mála z ktorých ľudí, že nenavodňuje, neodvodňuje, takže ja som na to vlastne už pripravoval moje telo 4 mesiace, aby som sa vlastne dostal do tej situácie, že aby som sa nenatrápil. Takže mám v podstate váhu urobenú, už len udržiavam sa. Táto príprava bola klop bez akéhokoľvek zranenia, takže som veľmi rád. A čo sa týka tej fyzickej kondícii a zdravia, čo sú vlastne na to aj objektívne parametre, pretože chodili sme na také špeciálne merania, tak vyšli oveľa lepšie výsledky, aké mal v druhej príprave a dokonca aj v tej prvej príprave, takže sa veľmi na to celý tým tešíme. Tomáško, ďakujem. Drž sa, vidíme sa večer. Čau. Dobrý, ne? Ještě ponožky po půl kilo každá. Asi litr vody jsem dal. Takže super. No tak 4 kila, no jako to je čau. Mal som tu ešte zápas, takže teším sa, lebo bude veľa ľudí a mám rád strašne v Prahe bojovať. Mám tu brutálnych fanúšikov, takže určite sa teším. Asi jo. Ideme, ubytujeme sa, vyspíme sa, zajtra sa ozvážime a sobotu ideme zabíjačka. V rýchlosti toľko. Dobrú noc. Tak jak si Carlos přál celý život slona, tak já jsem si celý život přál osla. Já jsem to vůbec nevěděl, kámo. Tak teďka vám je asi všem jasným, co moje máma dostane narozeninám, vole. A bude se jmenovat Kája. Oslí Kája. Já jsem to vůbec nevěděl, že celý život chtěla osla. 8 rokov, tak tomu to robím. Ešte on má taký ten svoj shake, čo on si robí a potom on miluje tie jahody s tou steviou, z toho si robí taký drink. Samozrejme Snickers. Na to ovocie vlastne, na tú energiu, oriešky v čokoláde a tak. Ale idem aj ráno na to váženie, oficko, lebo však minule som nebola. Som bola tehotná, tak mi nebolo dobré, ale teďka pôjdem. Budem mať hlídanie na malinkého, takže ráno ho pôjdem podporiť. Je to všechno takhle mikinu poslední.
Vidíš, jak dělají váhu šampioni? Welcome, welcome, welcome to the official weigh-ins here for Octagon 72. Tomorrow night will be Judgment Day, and it'll be our third football stadium in less than 12 months. No one else in the world is doing that. Ja, ich war von der Autofahrt gestern ein bisschen müde. Gewicht machen haben wir eigentlich heute Morgen gemacht. Es war 1 Kilo. Das haben wir in 15 Minuten geschafft, also alles gut. Ich denke, wir freuen uns beide auf den Kampf. Wir sind beide in guter Form, gute Laune und ja. Aber ich hoffe, wir haben es geschafft und ich kann gleich essen und trinken. Und das Thema ist durch, hoffentlich, ja. Ich habe viel Zuspruch von den deutschen Fans bekommen bezüglich dieser Gamechanger-Geschichte. Ich wäre gern dabei gewesen, ich hätte gern gezeigt, was ich kann, aber nichtsdestotrotz habe ich jetzt trotzdem Gegner vor mir, den ich als erstes jetzt am Samstag weghauen kann. Und dann kann keiner mehr was sagen. Říkám to po každý, protože se po každý podaří něco zlepšit, tak ale teď jako objektivně mám nejlepší weight cut v kariéře za sebou. Někdy si to sedlo líp, někdy víc. Obecně doufám, že bych měl být pohyblivější, takový dravější. A Mária, minule som mal Luigiho a maličky hovorí, že tatínko Luigi nie, Mário je silnejší. Tak má Mária. There you go. History will be made tomorrow night. Let's welcome first to the scale, Attila Vey. 92.45. 92.45 for Attila Vey. The Terminator, Carlos Vemola. 93 on the money for Carlos Vemola. 3 left into the check slope. This for the Infinity Belt. This to go down in history as the biggest legend in Czechoslovak MMA. Experience the view from the front row with pay-per-view. Watch the tournament live at octagon.tv.